Ako povedal Ujo, keď není láska, není nič, a to platí samozrejme aj v súvislosti s prácou. To znamená, ak nemáte radi svoju prácu, tak je len veľmi málo pravdepodobné, že ju dokážete robiť naozaj dobre. Myslím si, že náš ďalší host, Matúš Danko, florista, má veľmi rád svoju prácu, lebo to je hneď aj vidieť, priniesol nám ukázať svoju prácu. Ahoj Matúš. Ahoj, ďakujem veľmi pekne. Áno, moja práca je aj mojim hobby. Prišiel som k tomu tak viac menej náhodou. A už v tej chvíli, keď som s tým začal, tak mi bolo jasné, že to bude mojou celoživotnou náplňou. A láskou. Tak presne. My sme v podstate chceli odprezentovať a ukázať našim divákom, že naozaj tie dekorácie, ktoré sa používajú práve v tomto dušičkovskom čase, ktoré buď nakupujeme, alebo ak sme šikovnejší, tak si aj sami vyrábame, môžu byť naozaj nejakým spôsobom originálne, zaujímavé, pekné, že to môžu byť aj také umelecké dielka, že sa nemusíme držať možno takých tých stereotypov, ktoré som spomínala v úvode, že tie chryzantémy a kály a podobné záležitosti. Dá sa v súvislosti s dušičkami a s dekoráciami, s venčekmi, náhrobí hovoriť o nejakých trendoch? Dá sa. Aj áno, aj nie. Vysvetlím to. Áno, v tom zmysle, že celkovo, aj čo sa týka dušiček, aj čo sa týka celkových dekorácií, či už vianočných, ktoré budú onedlho, alebo aj takých celoročných, tak je veľmi veľký návrat k prírode, k prírodným materiálom. A vlastne všetko, čo pochádza z prírody. A na druhej strane aj nie. Tým, že ja stále tvrdím, stále je trendy to, čo sa komu páči. Čiže s čím je kto spokojný a čo mu vyhovuje, tak to je podľa mňa trendy. Jasné, rozdiely asi aj v tých generáciách. Nie, že tie staršie generácie zostávajú možno pri tých chryzantémach a kálach a pri možno tých, povedzme, že praktickejších umelých, alebo teda takýchto nejakých venčekoch a dekoráciách, a zase, že tá mládež, alebo teda mladší ľudia, mladšie generácie, že možno predsa len aj sledujú, porovnávajú si, že čo možno jednotlivé obchody alebo kvetinárstva ponúkajú. Áno, je to presne tak, ako aj napríklad pri tých mladších ročníkoch je presne vidno ten vplyv bio a eko. Čiže ľudia skôr volia tie prírodné materiály a živé. Matúško, tak skús nám teraz trošku tak aj približiť a opísať, že čo si nám vlastne dnes priniesol. Vidím, že to sú výlučne živé materiály, ak to tak môžem nazvať materiály, áno, nie? Áno, sú to výlučne živé materiály. Neviem, pri ktorom začneme. Keď môžeme pri tej najväčšej dekorácii, táto je použiteľná vlastne aj kombináciou farieb, aj materiálov, či už na cintorín, alebo takisto ju vieme použiť aj doma na dekoráciu, kvázi na jesenu. Jasné, ale vydrží to aj takto v bytových podmienkach, kde sa kúri a podobne, alebo skôr niekde pred dom? Áno, je to vlastne naaranžované v floristickej hmote, ktorá je vlastne základom tejto dekorácie. Tá je napustená vodou. Čiže klasicky to vieme poliať ako klasickú izbovú rastlinu. Koľko to tak vydrží asi? Celková výdrž pri tom, že je tam vlastne použitý rôzny materiál, rôzne tie druhy kvetov, každá má inú výdrž, čiže, ale cca plus minus medzi týždňom až dvomi týždňami by to malo vydržať. To je celkom slušný čas na to, aby sa chcel človek ešte takto aj vytešil a možno práve aj v tom období dušičiek. To stačí? Dobre, poďme ďalej. Áno, ďalšiu máme dekoráciu na cintorín. Tým, že je tam vlastne spomínaný krížik s nápisom Spomíname, použitá stuha a takisto čečina, tým, že vlastne je momentálne chladnejšie vonku, tiež je to naranžované v spomínanej hmote, čiže aj keby vonku pršalo, tak sa to viac menej len poleje, hej, čiže tým pádom to dlhšie vydrží. Zima, chlad tomu prospieva, avšak nie mraz, čo už je potom horšie, ale čečina takisto vydrží aj mrazivé počasie. To som akurát ešte hovorila takto pred vstupom, že toto by som si ja pokojne zobrala aj domov, že to by som si pokojne dala aj do obývačky, že však spomíname aj, ja neviem, na stredoškolské časy alebo na vars, čo, lebo je to také krásne, že si to teda naozaj viem predstaviť aj takto doma v obývačke, že by mi to radosť robilo. Môžeme na blízkych aj doma. Ale samozrejme, toto má tiež logiku, presne tak. Takisto potom ďalším vhodným prvkom na cintoríny sú vysadzované nádoby. Tu je to s použitím vresu, ktorý je celkom vďačný tým, že vydrží vlastne aj mrazivé počasie. Svojím spôsobom on vyschne, alebo
viac menej udrží si ten svoj vizuál aj počas zimy. Aj v tej suchej formy. Áno, tak presne. Čiže to neopadá. A posledná dekorácia je taká skôr taká krátkodobejšia, tým, že je tam použitá tá ozdobná kapusta, ako môžete vidieť. Ozdobná kapusta? To je toto? Či čo je? To je táto. Toto je kapusta? Áno, to je ozdobná kapusta, ktorá sa používa vlastne aj do kytic. Aha. A aj do šalátu, vlastne hej? Pôsobením, potom... napríklad, nedelný šalát. Napríklad. Z cintorína si to nesiete na svete domov, pokrájate do šalátu, tak. Hodíte šery paradajky. Halušky s kapustou. Takže táto už menej zvláda vlastne to mrazivé počasie, čiže toto je taká krátkodobejšia dekorácia. Hej, a čo si bol rúbať v dreve? Bol si rúbať v lese? Toto je drevo, hej? To sú také obľúbené, áno, podložky, ktoré vydržia. Máme takisto každoročnú zákazničku, ktorej vytvárame vlastne len zo sušených a prírodných materiálov, tým, že to nosí vlastne do prírodnej rezervácie tú dekoráciu. A má tam vlastne, myslím, že rozptýlenú sestru. Tak každoročne vlastne vytvárame takú dekoráciu, aby sa kvázi rozložila v tej prírode, aby tam neboli použité tie umelé materiály, čo práve kvôli takýmto zákazníkom máme takéto drevené podložky. Ja už zase som tak akože rozmýšľala nad tým, že ako všelijako sa to dá použiť, že potom neskôr si na to môžete aj slaninu krájať a podobne. Napríklad. Hej, takže vidím, že naozaj multifunkčné materiály používaš. A vieme hovoriť možno aj o nejakých takých materiáloch, alebo o farbách, alebo o nejakých dekoráciách, ktoré sa vyslovene podľa teba, možno podľa tvojho osobného úsudku, nehodia práve na využitie pri tejto dušičkovskej príležitosti a náhroby? Čo by som určite spomenul, sú tie také zvýrazňovačové farby, alebo ako to nazvať. Určite každý sa s tým stretol, čo je podľa mňa celkom dosť nevkusné, si myslím. Väčšinou sú v takýchto kombináciách tie umelé kvety. Myslím si, že aj keď chceme použiť tie umelé kvety na tie hroby, dá sa to urobiť aj vkusne a elegantne, aby to posledné miesto odpočinku bolo s úctou. Presne tak. Ešte mi teda prezrať, keď sme teda pri všelijakých týchto materiáloch a keď teda sa rozhodneme naozaj pre tie prírodné materiály, pre tie živé materiály, áno, tak ako sa o nich starať, aby naozaj teda vydržali čo možno najdlhšie, hej, do tej miery, do akej to vieme ovplyvniť, lebo ak niečomu škodím raz a ten raz príde, tak s tým neurobíme nič. Samozrejme. Ako som spomínal, tieto dekorácie sú viac menej samoprevádzkové, pôsobením vlastne dažďa alebo prípadne snehu, kde tá čečina vydrží, samo sa to poleje. Takisto aj tie vysadzované nádoby sú veľmi praktické použitím už akýchkoľvek tých exteriérových rastlín. Je to samoudržba, viac menej. Jasné. Matúš, veľmi pekne ďakujem. Ty si nám dnes vlastne ukázal, že všetko zlé je na niečo dobré, že ešte aj to umieranie je na niečo dobré, lebo asi radosť umrieť, keď potom človek bude mať na hrobčeku také krásne. Tiež si myslím. Asi to napíšem do svojej nejakej poslednej závete, že keby náhodou čosi, tak potom chcem venčeky od teba. Všetko dobré želám a krásne. Ďakujem veľmi pekne. Sviatky, príjemné spomínanie. Ahoj. Pekný večer.